Netušíte, čo sa v tú noc stalo. Vravíte, že Amy napadlo nejaké zviera? Chlpy nie sú ľudské, ale vlčie. Bielá ako sneh, červená ako krv, čierna ako eben. Je to snehulink. Ak zaplatíte, budete žiť aj naďalej. Sú tu oblečené rovnako, ako ich obliekol náš vrah. Bude zabíjať znova. Vtierka Castle. V sobotu o 20.10 na Wow.